ste, ja ďakujem za to, že môžem stáť na tomto mieste, ale nejde to riziko. Keď ťa prosím, Duchu Svätý, aby si ty bol tu, Mark, a prosím ťa o to, aby ty si nás uvádzal do pravdy slova nášho Otca. Prosím ťa o to, aby každý jeden človek je na tomto mieste spolu so mnou v prvom rade, sme si uvedomili, že to, čo počúvame a čo budeme počúvať, že to sú tvoje slova, Otče, a že toto si praješ, aby bolo v našich životoch. A že ty o nás zmýšľaš dobre, že nezmýšľaš o nás zle, že nám nepraješ zle, ale praješ nám dobre. Ale nemôžeš nám dať dobre, keď my si vyberáme zlé, Pane. Ďakujem ti a chválim ťa, Duchu Svätý, a prosím ťa, aby dnešný deň som ťa tu videl pri práci. Aby to bolo konkrétne, skutočné a naozaj živé. A prosím ťa o to, aby tí ľudia, ktorí sú úprimného srdca pred tebou, odtiaľ to odišli voľní a slobodní. A tí, ktorí nie sú úprimného srdca, ja ťa prosím za nich. Prosím ťa ešte, zastavi. Daj im ešte šancu. Daj im ešte možnosť, Pane, aby poznali, že neexistuje iná cesta. Len táto jedna a jediná. Ďakujem ti, Otče. Amen. Amen. Bratia, sestry, nehnevajte sa, ja vás dneska trochu prevediem Božím slovom. Nebudú to moje výmysly. Nebudem vám teraz hovoriť nejaké historky. Nebudem vás chcieť niečom rozosmiať. Ja viem, že úsmev potom uvidím na konci. Som o tom presvedčený, že veľkú väčšinu z vás budem vidieť voľných a slobodných. Ale budú to naozaj len tí, ktorí ste úprimného srdca. Tí, ktorí sa nebudete pretvarovať. Tí, ktorí to zoberiete vyslovene vážne, lebo Boh sa vám díva do srdca. Ja vás môžem vidieť takto zvonku, ale On vás vidí úplne až do špiku vašich kostí. A Jeho slovo je tu postavené na to, aby vám ukázalo, čo je pravda a čo je lož, a potom bude iba na vás, čo si vyberiete. Či chcete pravdu, alebo lož. Či sa vám to páči takto, ako to je, ak ste niektorí z vás spokojní so svojím životom, že je to všetko v poriadku, je to dobre, tak jak to je, tak vás nechcem zdržovať, ak chcete, tak dajte si tam kávu. Ale ak ste není spokojní so svojím životom, tak vás poprosím o jednu vec. Vážne, pozorne, ale pozorne počúvajte, ale potom na základe toho priložte k tomu srdce a podľa toho konajte, čo bude potrebné. Dobre? Som veľmi rád. Veríte mi, že vás neklamem a nechcem vás oklamať? To som veľmi rád. Bol som rád. Musím vám povedať, že naozaj mám vás veľmi rád, keby som vás nemal rád, tak tu na mne som. Bude som niekde úplne inde. Tak preto aj niektoré veci možná sa vám nebudú zdať, možná vám to bude také nejaké, jak sa povie ľudský, proti srsti. To vôbec nevadí. Ale pozrite sa a počúvajte, či to je pravda. Pozrieme sa do Božieho slova. Niektorí z vás máte Bibliu, niektorí z vás nemáte Bibliu, ale tí, ktorí máte, si ju otvorte. Prečo idem do Biblie? Sme tu všetci kresťania. Základom kresťanskej viery je Božie slovo a Božie slovo je napísané v tej knihe. Či je to kniha katolická alebo evanjelická, je to jedno. Božie slovo je rovnaké. Nie je tam nič rozdielného. V každej Biblii je to napísané rovnako. Niektorí z ľudí možná potom niečo vykladajú trochu inak. Ja vás poprosím, nebudem nič vykladať. Ja budem len čítať. Dobre? A keby sa vám to nezdalo, ja teraz používam evanjelický preklad, pretože mi je blízky, doktor Roháček ho preložil veľmi dobre, ale v poslednej dobe sú veľmi dobré katolické preklady a niektoré sú možná, že ešte lepšie, zrozumiteľnejšie napísané teraz, jak je tento, lebo je už dávno vydaný. Tak si to prosím vás poznačte a porovnajte si to v tej vašej Biblii, či je to tam takto napísané. A jak je, tak to zoberte za pravdu. Jak to tam není tak nejak napísané, tak to neberte za pravdu, dobre? Lebo som na 100% presvedčený, že je to rovnaké. Tento mi čo tam nefunguje? Snáďte ten druhý, možno tento, jak si vyskakuje. Je lepšie, keď hovorí do mikrofónu? Áno.
Bratia, sestri, pozrime sa na prvé. Mi daj trošku výšky, ak môžeš dať, lebo ja tedy som bol jak medveď. Som trošku malý, dajte mi výšky. Výborné. Takže, nájdime si Hozeáš, 3. kapitolu a 6. verš. Prorok Hozeáš, 6. kapitola. Pardon. Prorok Hozeáš, 4. kapitola, 6. verš. Prorok Hozeáš, 4. kapitola, 6. verš. Pán Boh, ty máš cez proroka, hovorí k veriacim ľuďom. Nehovorí to k ľuďom, ktorí by boli neveriaci. Hovorí to k veriacim ľuďom. A hovorí to takto. Môj ľud bude vyhladený, pretože nie je to známosti. Pretože si ty zavrhol známosť, zavrhnem i ja teba, aby si mi nekonal kňazskej služby, a pretože si zabudol na zákon svojho Boha, zabudnem i ja na tvojich synov. Sú to veľmi silné a tvrdé slova, čo hovorí Pán Boh. Hovorí tunak také niečo. Že za to, že si ty zabudol na svojho Boha a na jeho zákon, to znamená, že si nežil podľa toho, čo on povedal, že zabudne on na teba, ale aj na koho? Na svojich synov, to znamená aj céry, na tvoje deti. Pretože ty si sa odvrátil od Boha, išiel si svojou cestou, on sa odvráti od teba a pôjde svojou cestou, nepôjde s tebou. A to znamená, keď ty si sa odvrátil od Boha, si priateľom Božím? Boh sa stáva tvojim nepriateľom. Boh sa v tú chvíľu stáva tvojim nepriateľom. On povedal, ja sa budem na teba, aj na tvojich synov. Moja ochrana nad tebou nebude, nebude ani nad tvojimi synmi. Ale nebude to, že nebudem ich iba chrániť. Ale dostaneme sa ďalej, stane sa to, čo ja poviem. To hovorí Pán Boh, nie to, čo ja poviem. Dobre. Pamätajte si jedno, že je to veľmi vážne, je to veľmi dôležité. Brat tunak spomínal, a to neviete ani vy, a neviem ani napríklad ja, možná, že ste tu všetci veľmi spravodliví. Ja verím tomu, že ste všetci na poriadku, najhorší som na tomto mieste tunak ja. Verím, že ste všetci na poriadku, že nerobíte nič špatného, ale čo keď vaši predkovia niečo robili špatné? Čo? Viete, kedy toto bolo hovorené? To bolo hovorené už 7000 rokov predtým, než Kristus prišiel. Ale to platí. Čo raz Boh povedal, to sa nikdy nezmení. To sa dá zmeniť jedným spôsobom, ale inak to stále platí. Predstavte si, že keď toto Boh povedal tvojmu pradedkovi, a tvoj pradedko neurobil to, čo mal. Čo sa stalo? Prekliatie, to, čo Boh povedal, tak to išlo na neho, ale išlo to aj na jeho deti. A je napísané do 3. a 4. pokolenia. Jedno pokolenie je 40 až 50 rokov. Si zoberte, keď to išlo do 4. pokolenia po 50 rokov, to je koľko? To je 200 rokov. Ale teraz si predstavte, že niekto už z tých, z toho jeho pokolenia spravil to isté alebo niečo iného, kam sa to pridlžilo? O ďalších 200 rokov, keď niekto to tam medzi tým spravil, 100 rokov spravil, kam sa to pridlžilo? Ďalších 200, a kam sa to potom pridlžilo? Ďalších 200, máme to dodnes. Ľudia drahí, keď to niekto nezrušil, máme to dodnes. A častokrát vidíte, že sa vám niektoré veci nedajú. Napríklad, stretávam sa s ľuďmi, ktorí mi hovoria, Milan, jak je to možné, čo to je so mnou? Robím všetko možné v podnikaní a ja sa dostanem už skoro na vrch a všetko sa mi zosype. Znovu sa pozbiecham, znovu idem, znovu robím a zasa skoro tam dostanem, zas mi to padne, nebude mi to. Potom urobím zase niečo, zasa dostanem povrať, zas mi to padne. Ľudia, keď to poznávate na sebe 3, 4 razy, alebo 5, to je prekliatie, to je kliatba. To nie je to, dali ste do toho energiu, dali ste do toho silu, dali ste do toho vaše schopnosti, nedarí sa vám. Niekomu sa nedarí vo finančnom požehnaní, niekomu sa nedarí v manželstve, stretávam sa s ľuďmi, ktorí sú 3, 4, 5 krát rozvedení a furt si nenašiel ešte partnera,
Vidie, to je prekliatie. Musíte vidieť, že čo si sa deje, že sa vám to nedarí a prečo sa vám to nedarí, neviete na to prísť. Dnešný deň ja vám nechcem moc dlho rozprávať, ale chcem niektoré veci znovu prečítať. Tu je napísané, či môžu ísť dvaja spolu bez toho, aby sa zhodli? To znamená, Jarko, môžem ja ísť s tebou, keď ty rozmýšľaš inak a ja inak a chceme urobiť jeden a jediný obchod? Mohli by sme? Stopro by sme nemohli. Tak myslíte si, že môžeme chodiť s Bohom, keď nebudeme v súlade s jeho zmýšľaním? Môžeme robiť, čo chcem. Môžeme nakúpiť všetkých tých svatých obrázkov, jak povedal brat včera. Môžeme tam dať všetkých tých sviečky a zachadiť si celý dom. Môžeme urobiť čokoľvek. Ale keď nepôjdeme z jeho volou, to platme. On hovorí, že poslúchať je lepšie ako obetovať. Môžeš dať celý svoj majetok, ja neviem za čo, ale to nebude nič platné, keď ho nebudeš poslúchať. A toto sú slova, ktoré si ja nevymýšľam. Pozrime si proroka Izajaša, 1. kapitolu. Pozrime sa do proroka Izajaša, 1. kapitola, 19. verš. Prorok Izajaš. To bol človek, ktorý hovoril to, čo mu hovoril Boh. On hovoril za Boha. A teraz počúvajte, čo nám povedal Boh tu. Ak budete chcieť a budete poslúchať, budete jesť dobré veci zeme. Sú tam dve dôležité slova. Ak budete chcieť a budete poslúchať, vtedy sa vám bude dariť dobre. To znamená, ty musíš chcieť ísť podľa toho, čo Boh tu napísal a musíš tak ísť, musíš poslúchať. Neznamená to jedno, že budeš poslúchať a nebudeš chcieť proti tvojej vlastnej vôli a Boh to bude vidieť. A to si myslíš, že to, a ja to robím preto, že to ty chceš a čo a to, no. Pôjde to? Páčilo by sa ti, keby tvoji synovia, alebo tvoj syn, viem, že Čeny ho máš rád a Čeny má rád teba. A páčilo by sa ti, keby si Čeny mu povedal, vieš čo Čeny, choď, odvez mi tamto auto do opravy, lebo mám ho pokazené a teraz nemôžem, je mi naozaj nedobre. Čeny, prosím ťa, zavez mi to tam a potom mi ho dovezieš späť. A Čeny povie, nechceš na mňa za to, že ten auto tu tak chce, tak to sprav. No keď to uvidíš, tak povedeš to krivou nohou, ja si to odvezem sám. Ľudie, preto on povedal, lebo my tam musíme mať srdce. Ty musíš milovať Boha, aby ťa on miloval. A nie milovať svoje veci, nie svoje žiadosti, nie ísť podľa toho, čo sa tebe ľúbi, ale podľa toho, čo sa jemu ľúbi, a on ti potom požehná, však on vie lepšie, čo je pre teba dobré. Však je napísané, že on rozmýšľa o tebe nie zlé. On má o tebe myšlienky pokoja a požehnania. On ti chce naozaj to najlepšie. Len ty nemôžeš vedieť, čo zajtra bude, on to vie. A preto on rozmýšľa úplne inak, jak rozmýšľaš ty. Alebo ja. Nie je to dôležité, nie je to dôležité. Takže keď budeme chcieť a budeme poslúchať, bude sa nám dariť dobre, budeme jesť dobré veci zeme. Sú to veľmi dôležité slova, sú to základné slova. A teraz, ja viem, že vy všetci dobre viete určité veci. Viete jedno, že Pán Boh raz povedal niečo. Čo povedal? Alebo čo dal? Dal kamenné dosky Mojžišovi, že? A tam napísal niečo. Čo to bolo? Bolo to koľko prikázaní? 1 500 325? Bolo to 10 pravidiel pre každého jedného človeka. 10 pravidiel. Nič viacej tam nebolo. 10 vecí, ktoré povedal. A prečo to tak napísal a prečo to povedal? Aby sa nám nedarilo? Kúkaš na mňa tak, jak by som ťa klamal. Ale kúkaš, čo z neho ešte vyleze ven? Povedal 10 vecí. 10 zaujímavých vecí. Ale tých 10 vecí není tak zložitých. Ale
ku podivu je to ťažko niekedy naplniť a možno, že ani nie. Ale niekedy nerozumieme tak dobre. Môžeme sa pozrieť na tých 10 vecí, čo vlastne ten Pán Boh povedal. Niektorí z vás si ich aj dobre pamätáte, ale pozrieme sa na ne. Nájdete druhú Mojžišovu, 20. kapitolu. Ja som si musel niektoré poznámky napísať, lebo ja si všetko v tej mojej hlave nepamätám. Vy ste múdrejšie, jak som ja, ale ja potrebujem niekedy aj papier a tlušku a niekedy neviem ani, kde ten papier mám. Dobre, pozrime si druhú Mojžišovu, 20. kapitolu. A pekne, pomaličky si prejdeme týchto 10 pravidel, ktoré nám majú zaručiť, že sa nám bude dobre dariť. A pozrieme sa na to, či niekde robíme chybu, alebo nerobíme. A keď to zbadáme, viete, v tejto dobe to máme oveľa ľahšie, jak izraelský národ. Máme to ľahšie preto, že raz na jednom veľkom vrchu, na jednom kamennom vrchu za Jeruzalémom, visel niekto na niečom takomto. Ten sa tam dal pribiť za to, aby sme my mohli od Boha dostať milosť. Lebo ani jeden, čo sme na, na tomto mieste, aj na celé zemi, ale tu na tomto mieste, včetne mňa, sme neni bez hriechu. Ani ja nie som človek, ktorý by som neurobil hriech. Nehovorím, že ho chcem urobiť. Ale niekedy je to tak niečo silné, že to tak človek urobí, že nevydrží to, nezvládne to, aj tak to spraví. Ale vďaka Bohu, že niekto vysel tuto na tom kríže. Uvidíme, to musíme poznať, že on jeden jediný je ten, ktorý nám sprostredkuje milosť od samotného Otca Nebeského. A teraz sa pozrime na týchto 10 vecí, a či sa tam niektorí z vás niečo nájdete alebo nenájdete, čo sa vám nepodarilo splniť. Koľko z vás poznáte 10 Božích prikázaní? Aspoň. Vy ste niektorí z vás chodili na náboženstvo, či mu pomôžu. Koľko z vás to viete na spomeň? Nikto. Ani ja ich všetky neviem. Ja si ich musím prečítať. Takže sa na ne pozrime. A nehovorím, že ich neviem. Aj ich viem. Budem čítať, aby ste... Ja som si ich studoval. Veľmi si zaujímavé. Veľmi zaujímavé. Viete, prečo ma zaujímali? Ja keď som prežil to, že Boh je a existuje, tak to bol pre mňa taký hrozný šok, kde som si nevedel rady. Myslím, že to je hotové. To môj život sa obráti teraz úplne na ruky. To ja to nemôžem, lebo ja som žil bez Boha. Ja som myslel, že není. Vedel som, že to, čo robím, není správne. Aj keď som 10 Božích prikázaní nepoznal, aj tak som vedel, že nerobím dobre. Je to veľmi zvláštne. A viete prečo? Lebo do každého z nás Boh dal aj svedomie. Aj keď sme si ho uhlasili, aj keď sme ho uklačili, aj ono tam je. A ono niekedy dzinga, jak ten budiček ráno, keď nechce stávať. My keď letíme odtiaľ toho tretie, musíme vždy stávať a tamto tak zvoní ten telefon a tam mi je to nepríjemné, ale viem, že musí. Tak toto bolo aj so mnou. Vedel som, že nerobím všetko dobre. Tak sa pozrime na toto. Vadí mi jedno, nebudete to počuť. A to je pre vaše život. Takže. Začneme čítať od druhého verša. Pán Boh povedal toto Mojžišovi a dal to napísať na tie kamenné dosky. Ja som Hospodin, tvoj Boh, ktorý som ťa vyviedol z egyptskej zeme, z domu sluhov. Tak počúvajte, za prvé. Nebudeš mať iných bohov predo mnou.
Neučiníš si rytiny ani nejakej podoby tých vecí, ktoré sú hore na nebi, ani tých, ktoré sú dolu na zemi, ani tých, ktoré sú vo vodách pod zemou. Nebudeš sa im kláňať, ani im nebudeš slúžiť. Prepáčte, ale veľmi ma to ruší. Tak mi je z toho na nič, že ma to veľmi ruší. Poprosím ťa, ja chceš ísť von, tak choď von, zavrieť dvere, zostan vonku. Daj si zimný kabát, aby ti nebolo zima, aby si nezmrzol. Ale jak nie, tak tu seď, sadni si na zadok, lebo neviem, čo sa v tvojom živote bude diať. Prosím ťa, prepáč mi tie tvrdé slova, ale naozaj sa neviem sústrediť. Toto hovoril Pán Boh. A my si z toho robíme srandu, alebo si myslíme, že to nás len tak obíde. Neobíde. Skúste jedno, čo tu hovorí. Ja som Hospodin tvoj Boh. Nebudeš mať iných bohov predo mnou. Čo tam ďalej píše? Neučiníš si rytiny ani nejakej podoby tých vecí, ktoré sú hore na nebi, ani tých, ktoré sú dolu na zemi, ani tých, ktoré sú vo vodách pod zemou. Nebudeš sa im kláňať, ani im nebudeš slúžiť, lebo ja, Hospodin tvoj Boh, som silný Boh, žiarlivý, ktorý navštevujem neprávosť otcov na ich synov do 3. i 4. pokolenia tých, ktorí ma nenávidia. A činím milosť tisícim tým, ktorí ma milujú a ostrihajú moje prikázanie. Prvé prikázanie povedal, že on je našim Bohom a že ho máme milovať z celej svojej síly. Aj duše. To bolo prvé. A druhé. Neučiníš si žiadnych iných bohov. Neučiníš si rytmy. Neučiníš si obrazy. Neučiníš ničoho takého. Prosím vás, ja viem, že vy ste nevyrobili nič, ale pozrite sa po tých svojich domoch, čo tam máte. Pozrite sa, čo tam máte. Ja som sa musel po celom dome pozrieť. Keď som zbadal, že to je niečo, čo Boh nenávidí. To je môj otec, ktorý to nenávidí. A jak sa podarilo diablovi oklamať celý náš národ. Jak sa mu to podarilo oklamať. Myslíte si, že naozaj Boh má radosť z toho, keď vy máte doma veci, ktoré v jeho očiach sú modlami a inými bohmi? Myslíte si, že váš, takto poviem, jak je, možná tvrdo, že váš krásne ozdobený, pozlátený Pán Ježiš, ktorého tam máte, alebo Pannu Máriu, ktorú tam máte, že to je pravý Boh? A on povedal, že si to nemáš spraviť. A nemáš sa tomu kláňať. Nemáš k tomu dávať svoje srdce. A ty sa divíš, že oklamal ťa potom diabol za niečím alebo za niekým. Vieš si predstaviť, že by tvoj syn chcel od teba niečo, zobral by si tvoju fotku, prišiel by pred tú fotku a povedal: otec, prosím ťa, tak veľmi potrebujem tvoju pomoc. Pomôž mi. Pomohol by si mu? Pomohol by si mu? Neodpovedaj. Keby to hovoril o tvojej fotke, pomohol by si mu? Povedal mi, čo si sa zvlášil, synu môj, čo nevidíš, že ja som tu? Či si už naozaj celkom bez rozumu? Nemôžeš prísť ku mne, nemôžeš zazvoniť na môj zvonec, nemôžeš zaklopať na moje dvere a povedať: prosím ťa pekne, otec, potrebujem tvoju pomoc. Moji drahí, tu je napísané, že je oklamané naše srdce a pasieme sa na popole. To znamená, ani nie na piesku, na popole. Chceme sa najesť z popola, z niečoho, čo není živé, čo není normálne. Prorok Izajáš píše, že si si urobil iných bohov, že vlastne si si to odrezal si strom, vysekal si z toho niečo, pri niečom si si upiekol trošku mesa, lebo ti bolo zima, zostatok si zobral, upil si z toho boha, namaloval si to, ozlátil si to, bolo to veľmi pekné, díval si sa na to, nosil si to. Druhé Božie prikázanie je toto. Nerobil to niekto z vás, a keď ste to nerobili, ja verím, že vy to nerobíte. Robíte? Tak to možná robila vaša babka, možná váš detko, možná váš predetko, a ty prídeš ku mne a povieš mi:
Môj otec bol takýto, robil to takto, ja to budem robiť takto až do mojej smrti. No dobre, tak chod do pekla. Chod do pekla, keď chceš, prosím ťa. Lebo budeš horieť, budeš robiť niečo proti vôli. Bože, čo ti mám povedať? Ja ťa neposielam do pekla, ja chcem, aby si bol v nebi. Ja chcem, aby si bol tam, kde som ja. A ja viem, že tam budem, ale ja som sa z toho tu musel dostať. Nemyslíte si, aj na mne to platilo. Ja som bol taký istý, nerozumiel som veciam. A tu je napísané, že môj ľud hynie z nedostatku známosti. To znamená, že tomu nerozumiem. Lebo to robili moji rodičia, moji prarodičia, moji praprarodičia. Tak to robím aj ja. Ale dívajte sa na ich životy. Pozerajte sa na ich životy. Jak oni žili a ako končili ich životy. Pozerajte sa na to. Buďme trošku múdri. Hľadajme múdrosť, aby sme získali naozaj známosť pre naše životy. To znamená, druhé prikázanie, len k tomu som sa zatiaľ dostal. A to nehovorím ja. Ja to len tak hlavne čítam. Keď sa budete hnevať na to, čo tu je napísané, budete sa hnevať na mňa? Nie. Prosím vás, ja to dám prepísať, keď chcete, ale majte sa dobre, ale mne by sa nestretli. Mne by sa nestretli, čo mám robiť? Tretie, nevezmeš mena Hospodina svojho Boha nadarmo, lebo Hospodin nenechá bez pomsty toho, kto by vzal jeho meno nadarmo. Idem po ulici, ja to zachopnem, toho Boha! Prepačte, nezabral som meno Bože nadarmo. On sa nevolá Boh. Boh znamená panovník, vládca. Ale čo bolo v tvojom srdci? Na koho si sa to naštval? A keď idem niekde, ja sa dostanem do nejakej rodiny a tak mi tam vysvetľujú, akí sú oni veriaci, akí sú svätí. A za tretím, štvrtým slovom, keď ich počúvam, tak poviem, popočúvam. Ježišmaria! A zrazu príde, joj, tá Mária sa mi zjavila tam a vyslyšala a príde a vykypie jej polievka trošku. Ježišmaria! Čo robíme? Není to nesprávne? Keď si niekoho vážim, budem takto o ňom rozprávať? Nezdá sa ti, že čo si vnútri v tebe, kde si žije, čo si je a ak by si to nechcel a jak si to tam furt to... A niekedy si povieš, že ja už nebudem hrešiť, ja už nebudem nadávať, ja už budem fajn, ja už budem správny. A zrazu sa to stane zase. A zase? Nezdá sa ti, že ťa čosi kde si drží? Nezdá sa ti, že ťa čosi akoby prenasledovalo a bolo to s tebou stále kde si? Aspoň u mňa to tak bolo. Ja som si povedal, ešte som neprežil všetky tí veci Boha, čo som potom prežil. A som si raz povedal, že nie, tak ja naozaj už takto nemôžem. Ja prestanem nadávať a hrešiť. Čo sa mi stalo? Robil som vodiča v Bratislave a mal som, ako každý jeden vodič, tak keď sme mali malý plat, tak sme ukradli benzín. Samozrejme, veď, že som si prirátal kilometre a ukradol som benzín, aby som ho predal. Tak to je normálne, ne? Však do nekradne okrádať svoju rodinu, že? A ja som si rodinu okradnúť nechcel, tak som rád počiť okradnúť niekoho iného, že? Ale som si povedal, nebudem teda nadávať. Ale mal som jedno auto odovzdať už a môj hlavný podnik bol v Košiciach. Boli to husné stavby Košice a ja som mal odtiaľ auto. Bratislava. Tak som ho mal odviesť do Košice a mali sme dostať druhé auto. A ja si hovorím, že dobre, to není pre mňa taký problém, ja to odveziem do Košic. Zastaním tam, niekde pred Košicami, pred tým podnikom, rozoberiem si tachometer, natočím si kilometr, dám to tam naspäť a pár minút som hotový, dobre, vybavené. A mám už niečo v kešení, takže celé. Moji drahí, ja prídem tam, zastavím na parkovisku, rozoberiem tachometer, natočím kilometre, dám hore, naštartujem a idem, tachometer nejde. Zastavím na druhom parkovisku, popozerám, znovu to tak neotvorím, popozerám, skúšim to napraviť, dám naspäť, idem, tachometer nejde. 7 alebo 8 razy som ho rozobral a zložil.
a na ten už posledný raz, keď mi nešiel, tak ja som spomenul aj mojich predkov, nie len to, čo je v nebi a čo je pod zemou, aj mojich predkov som spomenul. A neviem, to taký som bol naštvaný, že to bolo až hrozné. No predstavte si, keď som sa utišil, tak som normálne všetko počul také, že... Tu chvíľku som vedel, kto sa som motára, hovorím, prosím ťa, Bože, pomôž mi teraz, už si neviem rady, pomôž mi, aspoň niekto spravie. Ja vidím, že mne to nejde, nebudem dávať sľuby, že ja to nespravím, musíš mi pomôcť, ty, pomôž mi to spraviť. Rozhodem, zložím, idem, kapu na teríne. Ukradol som ten benzín, urobil som všetko to, čo je aj tak. Ale videl som, že mne to nejde sa z toho dostať von. Aj by som chcel, ale nejde. To bola jedna moja z ďalších skúseností, ktoré som mal. Je pravda, že vždycky som si dával pozor na to, aby som... Nie vždycky. Už keď som prichádzal tak k tomu, že som si zdal, že naozaj potrebujem vedieť, či Boh je alebo nie. Vtedy už som si dával pozor, aby som nenadával na Ježiša a na nejaké iné veci to. Ale ani to mi nešlo. Vážne nešlo. Keď si sa dostal, alebo keď som sa dostal do úzkých, ja už som bol tak naštvaný, že som to všetko pospomínal. A videl som, že budem potrebovať nejakú pomoc. Takže ja som v tejto veci veľmi, veľmi bol bokom. Veľmi bol bokom. Pozrime sa na ďalšie. Tu je, že pamätaj na deň soboty, aby si ho svetil. No pre mňa vie, ja som bol rád. Vtedy si soboty sme pracovali, som boli voľné a to je jedno, či je to sobota alebo nedeľa. Ale nedával som si moc pozor na to, aby som jeden deň zasvetil Pánu Bohu. To som si nedal. Nehovorím tomu, že je to nejak pravidlo, ale on povedal jedno, že 6 dní budeš pracovať a 7 dní budeš oddychovať. Je pravda, že oddychujete? Alebo oddychujete celých 7 dní, alebo oddychujete len 1 deň, alebo ja? Takže v tomto vôbec ste sa neporušili. Vy zasvetíte každý jeden deň. Dobre, tak to môžem preskočiť, áno? Dobre, ale poviem ti jedna. Je napríklad nedeľa, mal by si ísť naozaj počuť Božie slovo a zrazu ti niekto zavolá, čo si celý týždeň pripravoval nejaký obchod a on ti zavolá, vieš čo, akurát nám to vyšlo, poď teraz, prosím ťa, musíme to dať dohromady, dáme si všetky to a akurát, tuto som na parkovisku a vybavíme to všetko. Čo spravíš? Ideš to vybaviť alebo ideš do kostola? Odpoveď si sám. Odpoveď si sám. Takže, myslím si, že v tomto ja som porušil každú jednu sobotu alebo nedeľu. Ďalej. Cti svojho otca i svoju mať, aby sa predĺžili tvoje dni na zemi, ktorú ti dá Hospodin tvoj Boh. Cti svojho otca i svoju mať, aby si dlho žil na zemi. Dobre, to je zo zasľúbení. Vždycky sa to stalo v tvojom živote, že si vážne ctil a vážil svojho otca a svoju mať. Nehovorím ti, že si vo všetkom ich mal slepo poslúchať. To ti nehovorím. Keď ti hovorili niečo, čo nebolo v súlade s Božím slovom alebo také, nemusel si to robiť. Ale vo svojom srdci si si ich mal vážiť a ctiť. Robil si to vždy? Jak áno, verím, lebo ešte všetci žijete. To je jedno prikázanie, ktoré má aj zaslúbenie, aby si dlho žil na tejto zemi. Viete, ja keď vidím niekedy, že sa otec so sitom a syn s otcom hrozne rozhnevajú, tak mne je z toho veľmi ťažké. Lebo viem, že môže sa im skrátiť život. Tak to tam je napísané. Tie veci treba dať naozaj do poriadku. Poďme ďalej. Nezabiješ. Nehovorím zajaca alebo slievku. Nezabiješ. Myslím si, že neviem. Je tu niekto z vás, kto už niekoho zabil? Áno. Zamyslite sa. Thank you.
Hlavne ženy, sestry, dajte si pozor na to, čo robíte. Hlavne bratia, muži, dávajte si pozor na to, ako sa rozhodujete. Dávajte si pozor na tieto veci, lebo možná si myslíte, nikoho som nedabil. A si možná vrah. Nezosmilníš. Nie ste tu na spovedi, ja nebudem vás povedať. Ale Boh povedal, nezosmilníš. Porozmýšľajte nad tým, čo sa stalo. Slobodní bratia, ktorí ste boli, slobodné sestry, sú tu malé deti. Tie malé môžu počuť, ale tie úplne také dobre. Nebudem to opakovať, viete, o čom hovorím. Keď si bol slobodný, bol si s niekým, bolo to prestúpenie Božieho zákona. Keď si bol ženatý a bol si s niekým, kto nebol tvojou manželkou alebo tvojim manželom, prestúpil si toto prikázanie. Neukradneš. A to nemuseli byť predkovia. A teraz sa pozrite na to, jak to asi je. Pán Boh sa z výšky neba teraz na nás díva. A teraz, v túto chvíľu sa na nás díva. A ja poviem jeho prikázanie. Neukradneš. A tu bol huronský smiech. Viete, čo sme spravili? Vysmiali sme sa svojmu otcovi. Vysmiali sme sa svojmu otcovi. Čo mám urobiť? Keď raz ty svojmu synovi povieš, no nezobereš mi peňaženku zvačku. On ty keď spíš, on ti ju tam vyťahne. Zobere ju. Dobre, prestúpil tvoje prikázanie? A keď ty mu povieš, synu, čo si mi to spravil? On povie, nebol to prosím ťa, jak výsmech. To nebol výsmech. Ale vidíš, tak toto je. Pozrite sa, jak sme my, to hovorím len 10 prikázaní, ešte som není na konci. Pozrite sa, kde sme. Nepovieš na svojho blížneho falošného svedectva. To nemusí byť svedectvo len pred súdom. To znamená, nepovieš niečo, čo není pravdou na niekoho, aj tu, tu medzi nami, alebo na svojom cítene, alebo v tvojej rodine, alebo také. Nepovieš niečo, čo není pravda. Tu brat spomínal, že keď bol v tom väzení, zbil nejakého gáču, keď sa mu posmieval, tak mu moc nespravil, len mu nohy zlámal a neviem čo. A keď sa ho pýtali, po on si začal. Bolo to falošné svedectvo? A to nemusí byť až tak niečo vážne, možno je, že niečo, že ty si počul od niekoho niečo na niekoho a ty si povedal, a to je tak. Preto ani nevieš, či to tak bolo. Možno to tak ani nebolo vôbec, ty si to povedal. Nebudem počítať tú veci, ktoré sú predpokrieli my, nie naši predpokrieli ešte. Nepožiadaš domu svojho blížneho, nepožiadaš ženy svojho blížneho, ani jeho sluhu, ani jeho dielky, ani jeho vola, ani jeho osla, ani ničoho, čo je tvojho blížneho. Možná sa ti páči, tu sedol Mercedes a rozmýšľať, jak by si... Toto bolo týchto 10 prikázení, ktoré nám Pán Boh povedal. Pozrite sa, koľkých sme my už, alebo koľké sme my už prestúpili. A čo potom?
tvoj otec, tvoja matka, tvoj detko, tvoja babka, ich otec, ich matka, ich otec, ich datko, babka, detko, tak. Ja už začnem kokať. A teraz sa pozrime na to, jak sa na nás asi pán Boh díva. Jak to asi vyzerá? Je napísané, že zo skutkov zákona by nebolo spravedlnený. Mohli by sme robiť, čo by sme chceli, to by sme neboli. Čo s tým? Nebolo žiadnej cesty. Vidíte, Boh našiel východisko. Boh našiel východisko. A to, že čo spravil, to vám aj mne musí ukázať jednu vec. Aký je hriech nebezpečný. On povedal, že to, čo mal najdrahšie, to, čo mal najradšej, nič najdrahšieho, najviac nemal nikoho až tak rád v nebi, to poslal, alebo jeho poslal, aby toto všetko pretrpelo za nás. Keď sa pozrete niekde na ten film Umučenie Krista, ktorý teraz natočený bol natočený, nikomu sa vám na to nedá dívať. Ale musím vám povedať jedno, že Ježiš bol takto zničený, Ježiš bol takto dobitý, Ježiš bol tak zakrvavený, tak dolámaný a takýto pre naše prestúpenia, pre naše hriechy, pre hriechy nás a našich predkov, pre hriechy ľudí. A nechal sa pribiť na kríž. A on povedal, môj otče, prečo si ma opustil? Viete, jak mu asi bolo? Viete mu asi, jak ťažko? Viete prečo? Lebo on sa stal hriechom na tom kríži a Boh odvrátil svoju tvár od neho, lebo sa na to nemohol dívať. On neznáša hriech. On sa nemôže pozrieť na hriech. Je napísané, že on je svätý. Čo znamená svätý? Svätý znamená oddelený od hriechu. To znamená, že on nemôže mať nič spoločného s hriechom. A keď nemôže mať nič spoločného s hriechom, tak nemohol mať ani so svojím synom, keď on to zobral na seba. Až to všetko dokončil, až bol zabitý a vytiekla jeho krv, vtedy ho potom skriesol z mŕtvych. A jeho krv zobral ako krv obetnú, ktorú Ježiš vyniesol hore do svätyne svätých, ktorá je v nebi, ktorá je tam stále odložená. A tá krv dokáže zmyť hriechy celého sveta. Amen. A pre tých, ktorí tomu skutočne uveria a ktorí to zoberú vážne, bude drahý. A keď si to uvedomíte a ujasníte si to vo svojich životoch, tak vám poviem jedno. Znechutí sa vám hriech. Lebo budete vidieť, že toto je to, čo ničí vás, ale to je to, aj čo sa posmieva Ježišovi. Musím vám povedať, niektorí z vás, keď sa s nimi stretnú, povedať, ale to ten Satan, ten ma naviedol. Viete, Satan znamená protivník. To je človek, ktorý, alebo osoba, ktorá je proti Bohu. Áno, je to protivník Boha. Je to protivník Ježiša. Ale je to protivník aj cirkvi Ježiša Krista. To znamená protivník aj tvoj. Ale je na tebe, či sa mu podvolíš, alebo nie. Nemôžeš mi povedať, že to Satan spravil. Satan ma navietol. Toto je to tvoje vlastné chcenie, tá tvoja vlastná túžba ťa k tomu priviedla. On ti iba niečo ponúkol. A bolo na tebe, čo si si vybral. Aj Ježiš sa ti ponúkol ako obeť. A tu sa ti ponúkol diabol ako obeť. A je na tebe, čo si vyberieš. Budem veľmi rád, aby si toto stravil vo svojom živote a každý z nás. Ale viete, tie lákadlá, ktoré diabol má, sú vážne. Sú vážne. Kamkoľvek sa pozrieme, kam to vidíme. Viete, sestri, tak sme si pozreli 10 Božích prikázaní. A keď sa stretnú teda s niekým, on povie, ja som nič nespravil. Však som nikoho nezabil. Nikomu som nič zlého nespravil. A čo ty všetky ostatné veci? Keď prídete domov, prečítajte si to znovu, prosím vás. Ešte jednu vec. Máte všetci doma Biblie? Koľka ti z vás nemáte Bibliu? Zdvihnite ruku doma. Prečo ich nemáte? Máme zabezpečenie. A prečo si ju nezabezpečil? Neviem, možno.
A topánky máš? A vedel si, kde si ich máš kúpiť? Vážne, vedel si, kde máš kúpiť topánky? Áno? A nevieš, kde si máš kúpiť Bibliu? Á, budeš tak, jak náš brat. Keď si máš na slovensku, tak imo. Keby si chcel, tak ju máš. No. Musím vám povedať jedno, ja som počul jednu dobrú kázu. Veľmi dobrá, do dneska si ju pamätám. Jeden brat kázal, hovoril. Máte Biblie? Niektorí ho nemám. Zuby máš? Mám. Tak ich predaj a kúp si Bibliu. Je to lepšie, že budeš mať návod do toho, aby si sa dostal do neba, ako keď budeš kúsať len rýsky. Tak si kašu, to nevadí, ale dostaneš sa do neba. Ľudia, to je dôležitejšie, ako čokoľvek iné. Čo keď sa chceš niekde dostať, tak si kúpiš mapu alebo navigačný systém, alebo si požičiam, alebo ja neviem čo, urobím niečo, aby som sa tam dostal. A zľahčujete si tieto veci? Aha. Poď na kolená, modli sa, ja viem, že sa ti to podarí, abyš tú Bibliu mal. A každý jeden z vás. Nemôžete hľadať smer, keď neviete podľa toho. Lebo potom budete len rozmýšľať a vymýšľať a podľa seba si špekulovať a takto to bude a tak. O, Pane Bože, tak takto to bude lepšie a takto to bude on. A on, Pán Boh si myslí, že to asi tak bude. A dostanete sa k tomu, jak sa dostanú viacerí z vás. Ideš, potom vidíš, že niekto niekde ide, trčí mu peňaženka, zvačku, kúka. Ha, Pán Boh sa otočil, dal mi ju, ja si ju vezmem, mám šancu. Dostal som šancu od Boha. Vieš, od koho si dostal šancu? Od nepriateľa Božieho, ktorý chce zničiť aj teba, aj všetko ostatné, ešte aj toho človeka, ktorému si ukradol. Bavil som sa s jedným mojim veľmi blízkym priateľom, mužom Božím. A mal v živote určite také nejaké problémy. Hľadal si prácu. Chcel zmeniť spôsob života. Hľadal si prácu. Tak sa dostal niekde, že je taká nejaká tá agentúra o prácu a išiel na pohovory, akože ale ja sedel som tam v tej miestnosti, ešte tam nikto nebol. Sedím tam a zrazu ešte tam dvere sa neotvorili a keď sa mali otvoriť dvere, už predtým plná miestnosť ľudí bola. A keď otvorila dvere, ja som sa ani donútra nedostal. Všetci sa tam natlačili. Za pár korún, čo mali zarobiť. Ale ja som zostal stáť takto vzadu, kúkal sa na nich. Oh, môjte Bože, pre toto, pre tých pár korún sa tam oni tam tlačia donútra. A zrazu mu Duch Boží začal hovoriť. Tak pozri sa. Títo sa za tých pár korún takto tlačia do ruky. A čo si si robil celý život, keď si ich od tých pár korún išiel obrať? Boh mu začal ukazovať určité veci, ktoré sú veľmi dôležité v živote. Ja som veľmi rád, že nás Duch Svätý takým spôsobom učí. Lebo zostane nám to na celý život. A stojí to za to. Bratia, sestry, ja vám už dneska moc viac nebudem ukazovať, lebo je dosť veľa času, ale keby som ďalej začal čítať, tak by ste ho skoro boli prekvapení. Ale poviem vám teraz niečo. Keď raz Pán Boh to povedal, tak to sa stane. Boh si vybral izraelský národ, ale tým, že vy ste uverili v Ježiša Krista, je napísané, že vy ste boli vštepení do izraelského národa. To znamená, aj vy ste nový Izrael, aj ja. Ja už nie som Slovák, ani ty už nie si Róm, môj ty drahý, ale ty si vštepený do izraelského národa, ty si čo? Syn a dcera Božia. Ty si sa stal synom Božím a dcerou Božou. Tak sa máš správať ako syn a dcera Božia, aby si ho nerobil hanbu svojmu otcovi, či nie? Keď ma on vštepil do jeho národa, tak na mňa patria prekliatia, ktoré povedal, ale na mňa patria aj zasľúbenia. Zajtra si budeme hovoriť o zasľúbení. Dneska sa potrebujeme dostať z prekliatí. A musíme sa z nich dostať. Iba tí, ktorí chcete. Tí, ktorí tam chcete zostať, prosím vás, zostaňte. Poriadku. Nemôžem povedať, že vám požehnám. Bude ma to mrzieť, ale zostaňte tam, kde chcete. Ale kto nechcete, treba sa z nich dostať von. A je tu tá šanca, je tu tá cesta. A poviem vám pravdu. Po modlitbe, cez ktorú prejdeme, niektorí z vás, až fyzicky budete niečo cítiť. Až fyzicky budete niečo cítiť, čo sa s vami začne diať. Ale bude to naozaj s tými, ktorí sú úprimní. Ktorí majú úprimne otvorené srdce. Lebo ja nemôžem Ducha Svätého prinútiť ničomu, aj keby som chcel, ale
to sa nedá. Ja môžem pomôcť tej veci, ale Duch Svätý je tu na to, aby sa vám dotkol, aby vám zrušil krémy, ktoré sú. Dávno, kedy si sa stala taká vec. Poprosím, teba, Pálko, postav sa na jednu stranu a Štefan, čo sa postal na túto druhú stranu. Mojžiš kedysi dávno zobral určitých kňazov z Izraela. Jednoho postavil na jeden vrch, boli tam asi 4 a 5, postavil ich na jeden vrch a druhých postavil na druhý vrch, aby ich počuli všetci ľudia, ktorí sú. A vložil do ich úst určité slova. Kapitola 5. Mojžišovej, 12. verš a 13. verš. Znovu toto není môj výmysel, ale je to pravda. Ešte chvíľku vydržíte? Lebo vás pustím bez modlitby? Ďakujem. Takže, tu je takto napísané. Mojžiš povedal toto. Tým ľuďom. Títo budú stáť, aby žehnali ľud na vrchu Gerazime, keď prejdete cez Jordán. Simeon, Lévi, Júda, Izachár, Jozef a Benjamin. A títo sa postavia na vrchu Ebale, aby kliali. Rúben, Gád, Aser, Zabulon, Dan a Naftali. Títo ľudia boli na jednej strane, tí druhí boli na druhej. Títo na tejto strane boli na to, aby vyslovovali požehnanie na Izrael a títo, aby prekliali Izrael. A prekliali preto, keď Izrael bude robiť proti vôli Božej, aby sa naplnilo všetko to, čo oni povedia. Viete, kliatba pracuje tým spôsobom, že kliatba je vyslovená, kliatba sa povie, to znamená, nejaké prekliatie sa povie a to prekliatie, keď má príčinu, tak sa stane. Keď nemá príčinu, tak sa nestane. Tento vrát, keď bude vyslovovať akože prekliatia Dunak a keby mali príčinu, tak by sa stali. Ja nechcem, aby on na vás vyslovoval prekliatia, dobre? On sa otočí niekde inde, ale bude čítať tieto prekliatia, aby sme vedeli, alebo ja im budem čítať, ale nebudem hovoriť to. Len si vedeli, títo už kedysi dávno tie prekliatia povedali, a povedali aj požehnania. A to sa stalo. To sa nedá zmeniť len jedným jediným spôsobom. Počúvajte, čo hovorili títo ľudia, jak prekliatia. Zlorečený človek, ktorý by spravil rytinu, alebo zliatinu nejakej modly, ohavnosť hospodina, dielo rúk remeselníka a položil niekde na skryté miesto alebo odkryté a všetok ľud odpovie na a riekne Amen. Predstavte si, že Izraeliti museli na to odpovedať. On povedal, prekliatý bude, kto si spraví alebo dá spraviť nejakú modlu. Takú už ti to bude mať podobu niečo, čo je v nebi alebo tu na zemi. Dá si to jak modlu a bude to mať niekde doma. A on povedal, že to bude prekliatý od Boha, zlorečený človek. A oni všetci Izraeliti na to museli povedať Amen. Vy radšej buďte ticho. Oni povedali Amen. To znamená, staň sa. Myslíte si, že sa to nestalo? Myslíte, že to prekliatie nefunguje? Viete, prečo mi hodne veľa ľudí hovorí, že ja a moji predkovia, oni sa narodili a boli takýto a takýto a ja budem taký istý. Viete prečo? Lebo za týmto je prekliatie a to funguje. Diabol sa nemôže chytiť niečoho, kde by to nebola pravda, ale kde je to pravda, tak sa toho chytí a poviem ti pravdu, ty môže aj nadskakovať a robiť čo chceš a nebude sa ti dariť. To je jednu vec. Lebo tam máš niečo, čo Boh nenávidí. A robíš niečo,
čo Boh nenávidí. A sa ti nedarí, prečo? Lebo nerozumieš. Ale od dnešného dňa nebudeš môcť povedať, že si to nepočul a že o tom nevieš. Choď znovu do Biblie a prečítaj si to, a keď sa Duch Boží utvrdí, správ, prosím ťa, pekne poriadok. Správ poriadok, aby zmysli veci. Lebo za týmto, za modlárstvom, viete, čo sa vám stane? Ja vám potom budem hovoriť. Boh povedal jedno. Dobre, daj im zaštítenie srdca, to znamená, nech sa im chveje ich srdce, nech majú strach, nech sa nedostanú zo strachu. A poviem vám jedno, v tú chvíľku má diabol možnosť. Viete, diabol bola perfektne krásna bytosť, ktorá bola stvorená v nebi. Je veľmi múdry, veľmi rozumný. On vie, čo sa má chytiť. On sa chytí toho, čo Boh povedal, a ty to nespravíš. A vie toto, tak vie, že tam má právo a musí tam ísť, a on tam pôjde a z radosťou ťa pôjde a má zo sebou jednu tretinu anjelov a okrem toho má ešte takých podradných duchov, ktorí nazývajú démoni, ktorí sú na tejto zemi, a poviem vám pravdu, tí vám narobia do duša. Ale do duša, oni ju narobili mne. Narobia ju aj vám. A z toho budete prekvapení. Kerba sa musí zrušiť a títo šaškovia sa musia vyhnať preč. Lebo keď sa nevyženú, stále budú robiť úplne. A myslíte si, že diabol pracuje len na základe zákona? On robí mimo zákona. Vieš, Ježiš bol pribitý na kríž, je napísané, my sme vykúpení zo zlorečenstva zákona. Áno, Ježiš zaplatil, ty si vykúpený. Oni sú tam furt, vieš prečo? Lebo si nezrušil kliatbu a nevyhnal si démonov, ktorí pôsobia v tvojom živote a v tvojej rodine. Sme z toho prekvapení? A nezdá sa vám, že sa vám stali v živote nejaké veci, že treba. Tu je napísané, ja už neviem všetko to, lebo bolo by to, som rád, aby ste tu boli. Je tam napísané, nebuď príliš bezbožným, ani hlúpým, aby si nezomrel predčasne. Predstavte si, komu z vás sa stalo, že v rodine zomreli ľudia, ktorí mali menej ako 70 alebo 80 rokov? Komu zomreli skorej v rodine ľudia? Jak je to možné? Nebuď príliš bezbožným alebo hlúpym, aby si nezomrel predčasne. A teraz nehovorím len o vás, ale aj o vašich predkoch. A to sa vám traduje v rodine, a to vám umre brat, umre vám sestra, umrú ďalší, prečo? Niekto v tej rodine, v tom pokolení, bol bezbožný alebo hlúpy. Skrz tieto dve veci sa dejú predčasnej smrti, podľa toho, čo je tu napísané. Čítal si už niekedy Bibliu takým spôsobom, že si je takto začal robiť? Začni ju čítať, lebo tam sú zaujímavé veci, tam sú zvláštne veci. A keby som vás prevádzal rôznymi inými vecami, aby ste boli prekvapení, ale všetko toto tu je napísané. Bavili sme sa so svojou manželkou. Jej zomrel otec, keď mal 37 rokov. A ona potom už vyrastala len matku a s ďalšími súrodnicami. A úplne zbytečne. A keď sme sa bavili, prišli sme na tú vec, čo sa tam stalo. Čo sa stalo vlastne v jej rodine predtým, že sa toto mohlo stáť? Prišli sme na to, lebo sme to hľadali. Aj vy na tie veci prídete, lebo keď sa do toho dáte, prídete na to, že nie, takto ja nemôžem. Toto ja musím skončiť. Vieš? A bezbožný človek je ten, ktorý aj keď pozná Božiu vôľu, urobí opačne. Alebo niekedy nepoznáš Božiu vôľu, a urobíš proti nej, je napísané, že hynieš z nedostatku znalosti. Lebo nemôžeš sa vyhovoriť, keď sa postavíš pred Boží trón. Nebudeš sa môcť vyhovoriť a nebudeš môcť povedať. Ja som nemal šancu si zadovážiť tvoje slovo. Pavol ani ti nebude na to šancu. A koľka ti z vás ste už niekde boli na súde? Nemusíte vyhovoriť. Ja budem mať skoro. Poznáš všetky, alebo poznal si všetky zákony? A išiel si na súd a podľa čoho ťa odsúdili? Podľa zákona tej krajiny, v ktorej si žil, nie? A čo ti povedali? Ja som to nevedel. A čo ti povedali? Neznalosť zákona, čo? To ťa neospravedlní, to ťa neomluví. Ja ti musím povedať. To, že nemáš Bibliu, alebo to, že si ju nečítal, alebo že si ju nerozumel, to ťa pred Bohom neospravedlní.
A dnešný deň bolo dosť veľa vecí, ktoré si počul a nebudeš môcť povedať ani, že sa, ja som to nepočul. Všetkých 10 Božích prikázaní si počul a 3 štvrtinu z nich si porušil. A ja, včetne mňa. Takže nebudem môcť povedať, že som nepočul, alebo som nevedel. Dneska som počul, aj viem. A prvé, čo je, tak prosím ťa, radšej si odpustím. 3 dni nebudem jesť. Odložím si tí drobné a kúpim si Bibliu. Zavolám Milan, prosím ťa, kúp mi Bibliu. Ja ti pošlem Western Union peniaze, ja ti ju nedarujem, na schvál. Pošlem ti peniaze, pošli mi slovenskú Bibliu, alebo pošli mi ju po Citrónovi. Ja spravím všetko k tomu, aby si na to zarobil, aby si ju kúpil. Vieš prečo? Lebo to bude tvoja. Ty si si ju kúpil, ty si niečo k tomu dal, ty si to chcel. Ty si chcel poznať Božiu vôľu. Ty si za tým šiel a neprišiel si, Milan, kúp mi Bibliu a nemá. No hobby, v makom si kúpim. Aj keby som mohol. Musím vedieť, či ju chceš. Nejde o to, že by bol lakomý, nejde o to, že by ju nevedel zohnať, nejde o to, ide o tú snahu, či to chceš, či to naozaj chceš, či je to tak dôležité pre tvoj život. Ale to si povieš, ale vieš čo? Mňa učili moji rodičia toto a toto a ja to budem robiť takto. Rob si. Rob si. Ale raz sa postavíš pred živého Boha a poviem ti, že budeš zodpovedný alebo zodpovedná za to, čo je tuto napísané. A nie to, čo ti niekto natlkol do hlavy. Čo ti mám povedať? Ja viem, že my sme vyrastali v určitom tomto a my sme od rodičov si brali zvyky toho, čo sme videli na nich. Ale či boli správne tie zvyky? Či to je naozaj v súlade s týmto, alebo nie? Over si to, prosím ťa, čo ti aj tento Dilino Gáčo tuto vypráva. Over si to, či to je pravda. Prepáč, že sa urážam, ale seba môžem. Ale nechcem seba predklínať. Nie som Dilino. Gáčo som. Prosím? Ešte raz. Ja viem, že patrím chrám, to je v poriadku. To je úplne jasné. Viete, prečo som sa ja dostal k vám? Bolo to naozaj veľmi dávno. Je to na schvál, nechávam tak, lebo tu máte prekliatie a tu máte požehnanie. A na požehnanie sa čakajte, radujte zajtra a dneska zrušíme určité veci, ktoré je treba zrušiť. To je dôležité. Ja vám to na schvál hovorím preto, aby sme si uvedomili, jak je to vážne. Aby sme poznali a zoberali to vyslovenie s vážnosťou a poviem vám pravdu, kto to zoberiete s vážnosťou, tak vám poviem, pôjdete úplne iný odtiaľ. Tak, jak bolo s Izraelom. Išli, neposlúchali Boha, Boh na nich poslal hadov. A na púšti ich štípali. A oni umierali od toho poštípania. A aj Mojžiš sa modlil za nich. Mojžiš ich miloval, mal ich rád. Ja sa modlím za vás, moji drahí. Nič moc o mne neviete, čo ja. Otcom rozprávam za vás. A on mu povedal Mojžišovi, choď, správ medeného hada a postav ho na takú tyč, daj ho tam do prostriedku a povedz ľuďom, tí, ktorí sa z vierou pozrete na tohoto hada, budete uzdravení. A ja vám dneska hovorím, že tam bolo kopec poštípaných ľudí, kopec, ktorí tam umierali, kopec, ktorí si škrápkali tí svoje rany, kopec takých, ktorí zlorečili aj na Boha, aj na všetko, lebo boli hotoví, boli doštípaní, oni umierali a boli všetky a prišli k nimi zväz, pozri sa tam na toho hada, daj mi pokoj, čo tam zmedený, a pozri, nevidí, nevidí, že ja umieram, že ja som hotový, že to... A niekto povedal, čo, kam sa mám pozrieť? Na toho hada sa pozri a uver tomu, že keď sa na ňo pozrieš, tak ten jed prestane fungovať. Áno, je to možné? Áno, je to možné. Pozrel sa na hada, zrazu úplne až cítil, že všetko z neho prechádza. Moji drahí, keď sa takto pozriete na Ježiša a keď takto prejdeme dneska modlitbu, budete vidieť, čo všetko z vás spadne. Lebo on je tu dám na to. On tu bol poslaný pre vás na toto všetko, aj pre mňa na toto. Toto je to veľmi dôležité. Nepôjdem ďalej. Pamätajte si, máte na výber. Toto všetko zatiaľ na nás platí a funguje. Ja som presvedčený, že všetci sme sa tam našli. Není jednoho, ktorý by sa tam nenašiel. Toto zatiaľ na nás neplatí. Na niektorých, ktorí to už máte za sebou. To na nás bude platiť zajtra. A to na nás príde. Lebo jak vás dostihne prekliatie? Lebo je napísané, že čo si myslíš, že
diabol ťa nechce? A myslíš si, že tí jeho služobníci sú veľmi pomalí? Viete, oni vyštartujú jak orly na svoju obec. Oni vás dostanú. To je také, že to oni idú jak trávci. A Boh im to dovolil. Ale takisto vás stihne požehnanie. Takisto vás stihne požehnanie, keď si to prečítame. Boh zruší toto a dá príkaz svojim požehnaniu a ono oveľa rýchlejšie vás stihne požehnanie, jak toto vás stihlo. Dobre, bratia, ja vás poprosím, ďakujem vám, sadnite si. A už túto chvíľku prejdem s vami jednu dôležitú vec. Ja by som ešte predtým chcel poprosiť. Daluš, jak je to s tvojim páčením? Páčiš ešte? Necháči, ja prečo. Mohla by si nám niečo povedať, jak sa to s tebou stalo? Hovorím zatiaľ len o páčiní, ja nehovorím iné veci. Takže chcela by som vám povedať, že som bola na Slovensku a bola som v cirkvi a Milan tuto presne rozprával o tejto kliatbe a o toto všetko, čo teraz dnes rozprával. Potom sme hovorili tú modlitbu a ja som mu naozaj spravila z úprimného srdca. Tá modlitba bola. A vo mne sa niečo zlomilo a ja som o tom nevedel. Tak keď som vyšla von, ja som si zabudla zapáliť. Som nevedela jak, ale som si zabudla zapáliť. Až potom som zbadala, že niekto fajčí a potom som si povedala, že ja už odkedy som si nezapadla, mne vôbec sa cigareta nechybala. Takže verím, že tá modlitba bola zo srdca a verím tomu, že Ježiš ma oslobodil. Amen. Chcela by som vám povedať, že keď bude táto modlitba, tak to robte naozaj z úprimného srdca. Amen. To sa nejedná len o fajčenie. Niekomu sa možno jedná o takúto vec, ale tu sa jedná o veľa vážnejšie veci. Ja vás preto vážne poprosím, keď sa všetci postavíte ľudsky pred Bohom, potom vás prosím, zavrite si všetci oči, zabudnite na svojich susedov, zabudnite na všetkých ľudí, ktorí sú okolo toho vás. A to, čo vám budem čítať, ja tu pôjdem slovo za slovom, tak prosím vás, tak jak to budem hovoriť, tak to nahlas zopakujete. Dobre? Požiadame a budeme vidieť, čo Boh s vami bude robiť. Dobre? Poprosím vás, že ste sa postavili. Viete o tom, že Pán Boh je vašim skutočným nebeským Otcom? Tak ho aj oslovíme ako Otec. Ešte medzi tým vám poviem ešte jednu vec. Keď si dávno som mal jeden problém, lebo som sa stretával s niektorými ľuďmi od Jehovistov. A tí mi hovorili, že Pán Boh sa volá Jehova. Je to možné, ja im neberiem túto vec. To vôbec nebudem o tomto hovoriť. A ja hovorím, Bože, teda jak to je? Jak ťa mám oslovať? Ja ho vždy oslovujem Otec. Jak ťa mám volať, alebo čo mám robiť? Mne sa vám zasníval jeden sen. V tom sní som išiel v Bratislave na Patronke a zazvonil som na zvončeku môjho otca, on tam mal napísané Gustav Juriček, som sa tak volal. Ja som sa pozrel na tú menovku a zazvonil som na ten zvonec a môj otec mi išiel otvoriť. Išiel po chodníku, keď mňa prichádzal ku mne, otvoril mi bránku a ja mu hovorím, a dobrý deň otec, a on mi hovorí, ale vítaj Milan. A tak som ho objal. A takú radosť som mal, ja som sa prebral z toho otca. Ja som sa prebral, v tú chvíľu mi Duch Boží začal hovoriť. Pýtal si sa na to, aby si dostal odpoveď ohľadne toho otca. Tak ja som ti tu odpovedal. Pozri sa na to. Keď si prikázal svojmu telesnému otcovi, ako si ho oslovil? Hovorím otec. A ako sa volá tvoj otec? No Gustav Juriček. Povedal si mu, dobrý deň, pán Juriček? Hovorím, nie, povedal som mu otec. On mi hovorí, tak to ma oslovuje, lebo to je o vzťahu. To není o mojom mene, to je o vzťahu. Lebo keby si mi povedal, Pane Bože Jehova, to by bolo vzdialené. Musím ti povedať, že cudzie deti ma nazývajú po mene, ale moje deti ma volajú otec. Amen.
viete, aj dnešný deň oslovíme nášho otca ako otec, lebo on je našim otcom. A tak to má byť. A teraz ho poprosíme o niečo. Prosím vás, uvedomte si a tí, čo ste poznávali veci, ktoré v sebe máte, uvedomte si, áno, sú to veci, ktoré som robil zle. Ja ťa prosím, Otče, o odpustenie toho. Ale teraz vám poviem, zopakujte túto modlitbu, ktorú presne tak vám poviem. Zalejte si svoje oči a povedzte to takto. Nebeský Otče, robím pokánie, z akéhokoľvek hriechu v mojom živote a v životoch mojich predkov, ktorého výsledkom je prekliatie. Robím pokánie zo všetkej neposlušnosti, vzbury, z prevrátenosti, čarodejníctva, modlárstva, chtivosti, cudzoložstva, smilstva, zlého správania k ostatným ľuďom, z vraždy, podvádzania, klamstva, skontaktovania s duchmi, veštenia a okultizmu. Prosím ťa, Otče, odpusti mi a očisti ma krvou Pána Ježiša Krista. Ďakujem ti. A teraz si zoberte, Pán Boh vám odpúšťa, tí, ktorí ste boli úprimní, vám odpúšťa. Ale teraz si zoberte autoritu, ktorá je v mene Ježiš Kristus Nazaretský a povedzte toto úplne s vierou. V mene Ježiša Krista. Lámem. Každé prekliatie. Chudoby. Nedostatku. Dlhu. Skazy. Choroby. Smrti. A tuláctva. Lámem všetky prekliatia. V mojom manželstve. Rodine. Na deťoch. A vzťahoch. Lámem prekliatie. Odmietnutia. Pýchy. Vzbury. Chtivosti. Zranenia. Krvismilstva. Znásilnenia. Achaba. Jezábel. Strachu. Šialenstva. Bláznivosti. A zmetku. Lámem všetky prekliatia. Ktoré ovplyvňujú. Moje financie. Mysel. Sexuálny charakter. Emócie. Vôľu. A vzťahy. Lámem všetky zaklínadlá. A prekliatia. Vyslovené. A poslané. Proti mne. Do môjho života. A života mojej rodiny. Lámem všetky putá. Reťaze. Zvyky. A cykly. Ktoré sú výsledkom. Prekliatia. Bol som vykúpený. Z prekliatia zákona. Obeťou Ježiša Krista. Teraz uplatňujem svoju vieru. Krv Ježiša. A uvoľňujem seba. A mojich potomkov. Zo všetkých. Prekliatí. Požadujem odpustenie. Skrze krv Ježiša. Za hriechy Otca. Všetky moje hriechy. Boli odpustené. A ja som bol uvoľnený. Z prekliatia. Ktoré prišlo. Ako výsledok. Neposlušnosti. A vzbury. Voči Božiemu slovu.
Uplatňujem svoju vieru. Uplatňujem svoju vieru. A viem. A viem. Že vyznanie. A vyznanie. Je na spasenie. Je na spasenie. A preto prehlasujem. A preto prehlasujem. Že. Že. Abrahamovo požehnanie. Abrahamovo požehnanie. Je moje. Je moje. Nie som prekliatý. Nie som prekliatý. Ale požehnaný. Ale požehnaný. Som hlava. Som hlava. A nie chvost. A nie chvost. Som hore. Som hore. A nie dole. A nie dole. Som požehnaný. Som požehnaný. Keď vychádzam. Keď vychádzam. Aj keď vchádzam. Aj keď vchádzam. Som požehnaný. Som požehnaný. A to, čo Boh požehnal. A to, čo Boh požehnal. Nebude prekliatie. Nebude prekliatie. A teraz je na vás ešte, aby ste vyhnali tých zlých nečistých duchov, ktoré buď niektorí žili vo vás, alebo boli niekde pri vás, vo vašom okolí. A teraz povedzte takto vierou. Prikazujem duchom. Prikazujem duchom. Odmietnutia. Odmietnutia. Zranenia. Zranenia. Horkosti. Horkosti. Neodpustenia. Neodpustenia. Spútania. Spútania. Trápenia. Trápenia. Smrti. Smrti. Deštrukcie. Deštrukcie. Strachu. Strachu. Chtivosti. Chtivosti. Zvrátenosti. Zvrátenosti. Kontroly mysle. Kontroly mysle. Čarodeníctva. Čarodeníctva. Chudoby. Chudoby. Nedostatku. Nedostatku. Dlhu. Dlhu. Zmetku. Zmetku. Dvojitej mysle. Dvojitej mysle. Choroby. Choroby. Nemohúcnosti. Nemohúcnosti. Bolesti. Bolesti. Rozvodu. Rozvodu. Oddelenia. Oddelenia. Hádky. Hádky. Sporu. Sporu. Depresie. Depresie. Smútku. Smútku. Samoty. Samoty. Sebaľútosti. Sebaľútosti. Sebadeštrukcie. Sebadeštrukcie. Sebaodmietnutia. Sebaodmietnutia. Hnevu. Hnevu. Zúrivosti. Zúrivosti. Zlosti. Zlosti. Múk. Múk. Tuláctva. Tuláctva. Zneužitia. Zneužitia. A závislosti. A závislosti. Vyjdite von. Vyjdite von. Zo mňa. Zo mňa. I z mojej rodiny. I z mojej rodiny. Menej Ježíš. Menej Ježíš. Z Nazarecky. Pane, ďakujem ti. Pane, ďakujem ti. Že si ma vyslobodil. Že si ma vyslobodil. Z každého prekliatia. Z každého prekliatia. A každého ducha. Z každého ducha. Ktorý robil. Ktorý robil. A konal. A konal. V mojom živote. V mojom živote. Ako výsledok. Ako výsledok. Prekliatia. Prekliatia. Amen. Amen. Pane Ježišu, ja ti ďakujem. Ja ťa chválim. Ja ťa vyvyšujem. A v tento okamžik a v túto chvíľku. Satane, aj tvojim služobníkom, aj tebe, aj všetkým démonom. Zväzujem tvoju moc, menej Ježiš Kristus Nazarecký, a uvoľňujem všetkých týchto ľudí z tvojho poviazania. Menej Ježiš Kristus Nazarecký, túto zväzujem a im rozväzujem. Oče, rozviaž to v nebi a ďakujem ti za to, menej Pána Ježiša Krista. Amen. Presvedčený, že niektorí z vás ste až niečo v sebe cítili. Každý jeden z vás niečo možná. Ale teraz sa budeme dívať, čo sa bude diať. Zajtra budeme hovoriť o požehnaní a pošleme požehnanie. Už či sa sem dostanete, alebo nie, požehnanie vás dostihne. Keď ste to dneska urobili úprimne, požehnanie vás dostihne. A potom vás prosím, neodchádzajte od toho slova. Zadovážte si to slovo. Je to dôležitejšie, jak 300 kg. Pokoj Boží, príjemnú dobrú noc, poprosíme chválu a do zajtra sa s vami učím. Thank you.
prídete zajtra o 3. hodine, aby ste vedeli. Buďte tu o 2. Na súci.